Čaute všetci, toto je moje nové video. Teda povedal by som, že ako keby úplne prvé. Takže dneska si ukážeme, ako urobiť samopal. Budeme k tomu potrebovať redstone torch, nejaký blok, dispenser a strelivo. Takže takto dáme redstone, tu dáme bloky, takto dáme torče. Tak a ešte takto. Zabudli sme na páku. Tak. Ako vidíte, máme samopal. Ako môžete vidieť, funguje to, takže čau ďalšieho dielu.